nevie, kto je. Fajn, ukážte mi mapu. Toto je náš štartovací bod. Ale všetci ho chcú zabiť. To sú vraku, chcem pornové telo vo vaku na mrkoli. Ruky nad hlavu. Matt Damon. Bol dokonalá zbraň. Ja neviem, kto som. Zbaví sa všetkého. Kým sa nestal terčom. Sú len dve východiska, Jason. Buď sa vrátiš a dáme to tu do poriadku, alebo budeme bojovať ďalej. Agent bez minulosti. V piatok o 20:25 na Pluske.